Revír! Revír! Asi sme ho mali po tom druhom závodu. Ale veď sa nič nestalo. Nie. Znova nepoď sa. Teraz no ja, jasné, že hej. Super, toto je pešák, jasné. Tak, nedaj si. Revír! Áno, tak ona pôjde. Ó, dobre, super. Tak, zápučka, počkaj, podržím troška na chvíľu. Aj, toto je sila, toto je ono. Ešte jej daj, ešte. Dobre, jasne, vytrhni mu to z huby. Ty zatrasie, hej. Dobre, super. Toto bola zlatúčka. Výborne, pusť. Čo robíš? Ľahni. Už ľahni. Prestaň šaškovať. Pusť. K nohe. Tu. Tu. Zlatá. K nohe. Padne, že tu je ten blízko, je veľmi blízko. Super. K nohe. Zlatúčka, jasne. Čo robíš? Je veľmi blízko k tebe. Výstup! Už ako ide dať teraz pecku? Už šibnutá. Je troška tam dopredu. K nohe! Zlatá! K nohe! Ale, to je babenka. To máš, znamená, že... Povedal, že dá. Aj pekne skočia, pohľadkajú. A znova poď sem. Výborne. No, ešte ju pohľadkaj. Tak a chváli. Dobre, zlatúčka. Výborne, super, výborne, tak sme to chceli. Hoj! Stoj! Super, toto je Vončo, výborne. To je ono. Súprocky. Vykať môže, ale hlavne, že neprekusal. Tak, zlatúčka. No jasne, daj mu, neboj sa. Daj mu, to je babenka. No, výborná. Tak, súprácka. Daj mu ruku do dámy, to je ono. To je super, jasné. Tak, výborne. Máme jednu pušťačku. Pusť! Mamo! Zase to nesmí! Zase ja mu skúsim. Ideš. Nezabudni tú púšťačku. Poď! Dávaj, ja na stred. Tak to mal spraviť hneď. Táto si to mal spraviť hneď.